Sprievodným podujatím Humenských vianočných trhov bol koncert v kostole svätých košických mučeníkov na sídlisku 3. Na vianočnom koncerte v kostole svätých košických mučeníkov sa predstavil dievčenský spevácky zbor Súkromnej pedagogickej a sociálnej akadémie EBG v Humenom. Zbor tvoria študentky školy od 1. až po 4. ročník. V súčasnosti má takmer 40 členiek. Študentky pracujú pod vedením pedagóga Lukáša Jeňa a v ich repertoári je široké spektrum skladieb. Na piatkovom koncerte však dominovali piesne s vianočnou duchovnou tematikou.